čo rok k nám prichádzajú pomaly a najskôr nenápadne najkrajšie sviatky roka. Radostné, krásne, čarovné, bohaté, pokojné a láskyplné. Iba jediné sviatky v roku majú toľko prívlastkov. Vianoce. A my sa tu každoročne stretávame v tomto čase, aby sme vzdali hold niečomu, čo je väčšie ako ľud. Zázraku života. Aj napriek tomu, že niektorí tvrdia, že Vianoce nám už ukradli obchodníci a iní sa bránia tlaku reklám a komercie slovami, že sviatok si má človek urobiť vtedy, keď to sám chce a nečakať na jeden deň roku. My patríme medzi tých, ktorí sa ešte neutopili v bezmocnosti a mamone a vianočné sviatky vnímajú cez iné hodnoty a cez ne si ich uchovávame v srdci i v duši. Každoročne sa stretávame tu, v tejto aule, aby sme si pripomenuli najzákladnejšie hodnoty života človeka. Slušnosť, lásku k blížnemu, dobroprajnosť, ochotu pomôcť a krehkosť pokojného domovania. Vážená pani riaditeľka, pani zástupkyňa, milí profesori, hostia a spolužiaci. Či už veríte v biblické jasličky na slame a vianočnú hviezdu, alebo nie, vedzte, že anjel Vianoc, dobrý duch, čo ľuďom navracia stratenú lásku a zohrieva im skrehnuté srdcia, príde aj k vám, aby vyvolal úsmev aj na vašej tvári a doniesol pokoj a lásku aj do vášho domu. Nemusíte robiť nič výnimočné, len sa pokúste byť milí, užívajte si voľné chvíle, s láskou a bez odvrávania očistite zemiaky na šalát a pripravte príbor k večeri. Zahrajte sa so súrodencami, choďte po babičku a detka, aby neostali doma sami. Pozrite si v telke vianočné filmy a zamyslite sa v duchu nad tým, koľko je okolo vás ľudí, ktorí vás majú radi, ale aj ľudí, ktorí potrebujú pomoc. Možno nepotrebujú súrne jedlo alebo pitnú vodu. Možno nepotrebujú hmotné veci. Možno potrebujú len vedieť, že ste s nimi, aby nikto v tomto čase neostal sám. Keď sviatočná koleda pohľadí Vánočko, keď vonia hmydelník naplní vám brúško, keď pichľavý stromček ozdrobí náš domček, uvítajte Vianočas. Nech je šťastný, zdravý každý z vás, kto vám za prvákov chcem ja prijať. Na Vianoce veľa hostí, kaprača má málo kostí. Krásne šetré Vianoce, nech sa stromček vygoce. Do štedrého večera už je len krok, za druhák vám želám šťastný nový rok. Už sa blížia Vianoce, ten čas rýchlo letí, na stromčeku sviečky svietia, šťastím žiaria deti. Starý rok už odchádza, nový ide za ním, nech vám radosť, šťastie prináša, to je našim prianím. Zvony zvonia, pečivo vonia, darčeky čakajú, všetci sa radujú. Mraz štípe, sneh sa vygoce, za všetkých tretiakov vám prajem veselé Vianoce. Napadol nám biely sneh, koláčov je plný plech. V obchodoch sú stromčeky a pod nimi darčeky. Kapor nám vo vani pláva, Santa nám zo saní máva. Keď nám spadne z komína, čas Vianoc sa začína. Všetci máme prázdniny, Adamovia slávia meniny. Prázdniny sú plnou prúde, ale nám štvrtákom po nich smutno bude. Predsavzatie sme si dali, aby sme v novom roku všetci zmaturovali. Šťastné a veselé prajú štvrtáci. Odzneli a tak poprosíme o pár slávnostných slov pani zástupkyni. Takže aj ten môj prejav je v duchu konca tejto slávnostnej jedličkovej slávnosti.
Takže neviem teraz, či mám teraz vôbec poďakovať všetkým účinkujúcim, aj za to oponou, aj pani profesorke Šutovskej, za to, že to celé zastrešila a zorganizovala. Vážení kolegovia a blížiaci, prichádza čas oddychu, radosti a chvíľ strávení s vašimi najbližšími. Vianočné sviatky sú darom, kedy môžete načerpať novú energiu a venovať sa tomu, čo máte naozaj radi. Nezabúdajte však na pravý zmysel Vianoc, na lásku, porozumenie a pomoc tým, ktorí ju potrebujú. Nech vám nadchádzajúce sviatočné dni prinesú pokoj, radosť a veľa príjemných chvíľ. Želáme vám, aby ste si oddychli, načerpali nové sily a do nového roka vstúpili s odhodlaním dosahovať svoje ciele, snívať veľké sny a kráčať za nimi s odvahou. Do školy sa opäť vrátime 8. januára a ja dúfam, že prídete plný energie, inšpirácie a radosti z učenia sa nových vecí. Tešíme sa na vás a na všetko, čo spolu v ďalšom roku zahrieme. Šťastné a veselé Vianoce. Využite tento sviatočný čas a stretnite sa v chrámoch alebo na námestiach. Započúvajte sa do zvuku zvonov, oznamujúcich klokotom svojich kovových srdc príchod Vianoc. Usmejte sa na seba a poprajte si šťastné sviatky, pretože na svete nie je nič vzácnejšie ako teplo ľudského dotyku, nič krajšie ako bosk lásky a nič úprimnejšie ako slzy radosti. Šťastné a veselé. Prv než prídu štvrtáci, príde Sára Zeleniaková zo študentského parlamentu vyhlásiť výsledky súťaže o najkrajšie vyzdobenú triedu. Vážená pani zástupkyňa, vážené pani profesorky, páni profesori, milí naši študenti. Radi by sme vyhodnotili súťaž o najkrajšie vianočne vyzdobenú triedu, ktorú zorganizoval školský parlament. Predovšetkým by som chcela poďakovať všetkým zúčastneným, ktorí sa postarali o vianočne vyzdobenú tematiku vo vašich triedách. A teda, na 3. a krásnom mieste sa umiestnila prvá C. Poprosím zástupcu z triedy, aby prišli. Na druhom mieste sa umiestnila trieda prvá B. Nie, prvá D. A na prvom mieste sa umiestnila tretia A. Výhercovia našej súťaže dostali diplom, sladkú odmenu a poukaz na odloženie písomky. A teraz v zákulisí netrpezlivo čakajú tí, ktorí trávia s nami na tejto škole svoje posledné Vianoce. Píšia sa zelenými stužkami, pripnutými na hrudi a chceli by vám
ukázať to najlepšie zo svojich skúškovín. Ako prvý sa vám predstavia koubojky zo 4. A triedy. A teraz prídu žiaci zo 4. B. Nasledujú dinosaury zo 4. C. They say she don't have, it's just a habit. They say she's just so bad.
nastúpi Maroš Bošala zo 4. A. Ďalej sa vám so svojou choreografiou predstavia žiaci zo 4. B.
sestra v strašnej zhode, stretli sme sa na záchode, dostali sme malý žeton od černiaky a sedíme, uvidíme, čo spravíme. A sereme, ha, a he, a tak nám treba na budúce si radšej dáme iba suchý chleb a minerálku budeme piť. A sereme, ha, a he, a tak nám treba na budúce si radšej dáme iba suchý chleb a minerálku budeme piť. A sereme, ha, a he, a tak nám treba na budúce si radšej dáme iba suchý chleb a minerálku budeme piť. Aby bolo jasné, na budúce za nás nehral, hej? Ani ja. Na druhý nesvedči sme sa mali, tam pri druhým sa zabíjali sme ičúsom. Za kysiaka s batlačanom spôsobila, že nad ránom na rece sme išli krúsom. A ešte predtým bol tým znakom a ústrice šťudným šmakom nutnej kobotnice boli v ostrom kréme. Ja a sestra z našej zhode stretli sme sa na záchode v našich vnútornostiach, už si niečo vieme a už vieme prirodzene, čo sa stane. A sereme, ha, a he, a tak nám treba na budúce už si radšej dáme iba suchý chleb a minerálku budeme piť. A sereme, ha, a he, a tak nám treba na budúce už si radšej dáme iba suchý chleb a minerálku budeme piť. A sereme, ha, a he, a tak nám treba na budúce už si radšej dáme iba suchý chleb a minerálku budeme piť. Idem doma do Asia. Sia. Prosím, privítajte baletný súbor zo štvrtej C. Thank you.